Kde ešte mám? A kde je tata? Kde je tata? A kde je Rebeka? Tata. A dáš pusku tatovi? A urob môj tata. Korytnačka tam je. A ešte čítaj, čo tam ešte je? Snehulia. Ešte čítaj. Čo tam ešte je? Kde je babo? A kto je toto? Toto je kto? Tata tam je? A urob môj tata. Najdi tatu a urobíš môj. Kde je tata?